No, v prvom sete som dobre začal, mal som rýchly break, bol ešte taký nerozohratý, hneď som to využil a výborne som to odčeroval do konca prvého setu. A v druhom sete sa výborne rozohral, podmienky sa spomalili, čiže každá výmena išla veľká cesie, čiže trebalo si každý lob s ním uhrať a musím povedať, že hral veľmi dobre v druhom sete. Takže ten obrat v zápase, ktorý nakoniec teraz sa nedokončil, bol v tom, že ten Romun začal postupne hrať lepšie? Hej, postupne sa rozohrával, ja som spravil pár nevinutých chýb, ale tak to v tom zápase stane. Konec koncov mal setball v druhom sete, tak som to otočil a nakoniec som si to uhral svojou hrou. Počuli sme, ako si hovoril, že musíš hrať agresívnejšie, to napokon na neho platilo? Hej, v prvom sete som veľakrát chodil na sieť, dobre som servoval, nehrali sa také dlhé výmeny a v tom druhom sete to otáčalo, už sa hrali viac dlhší výmien, bol som kratší, menej aktívny a troška som upustil z tej svojej hry, tak som sa snažil si to zopakovať a proste uhrať si to svojimi údermi a výmermi. Dá sa povedať, že ešte máš stále tú formu z Roland Garros? Áno, tak určite na kurči sa cítim výborne, samozrejme tie podmienky sú úplne iné teraz, ale snažím sa to stále využiť a od zápasu k zápasu uvidíme, či to prinesie. Máte za sebou životný turnaj na Roland Garros, ako ho to s odstupom hodnotíte? A tak viac menej už sa sústredím teraz na Bratislavu, nehodnotím Roland Garros, ja som to už uzavrel, zhodnotil som svoje výkony a samozrejme som veľmi spokojný s tým a snažím sa to využiť a odraziť sa od toho, kde som teraz. V ďalšom kole sa stretnete s Martinom Kližanom. Ako sa tešíte možno na tento slovenský súboj? Tak úplne poviem, už som nečakal, že si spolu niekedy zahráme, takže bude to niečo výnimočné a už sme sa stretli a hovorili sme si, že bolo by to pekné v druhom kole sa stretnúť. Tak mám ďalšiu možnosť, mi dal ho poraziť, že sa mi to nepodarí.